Považská Bystrica. Prajeme vám príjemný zvyšok dňa a tešíme sa na ďalšie stretnutia s vami vo vlakoch železničnej spoločnosti Slovensko. Dovidenia. Ladies and gentlemen, we are now approaching Považská Bystrica station. On behalf of Železničná spoločnosť Slovensko, we wish you a pleasant day and look forward to welcoming you aboard our trains again soon. Rýchlik 606, Tatran, do stanice Bratislava, hlavná stanica. Prajeme vám príjemnú cestu. On behalf of Železničná spoločnosť Slovensko, the national carrier, we would like to welcome you passengers aboard this fast train 606, Tatran to Bratislava, hlavná stanica. We wish you a pleasant journey.